Viete, kedy sa dejú tie najväčšie zázraky? Keď si konečne dovolíme byť samými sebou a postavíme sa nie do tohto sveta, ale postavíme sa do toho svetla, ktorým sme aj v tomto svete. A čo tým myslím? Myslím tým, že máme obrovskú moc, pretože človek má poverenie zo zdroja tvoriť skrze lásku. A Eminka prichádza. Eminka. Keď si na toto spomenieme, že sme tu práve preto a práve skrze to, že my sami sme boli stvorení a sme stvorení ako láska v tomto živote, ako frekvencia, je to všetko usporiadané dokonalým spôsobom. A svetlo dalo všetko. Zdroj pripravil všetko. A keď si spomenieme na toto na Zemi, tak vy sa stávate živou súčasťou pola zázrakov. My tou súčasťou sme, len sme na to zabudli, pretože hlava povedala, že to tak nie je. Snažíme sa zaslúžiť si život, ktorý nám už bol daný so všetkým, čo je. A cesta k plnosti vedie cesto, keď si spomeniete na túto plnosť, ktorá už je dávno vami. A vy viete, o čom hovorím. Ja dneska budem stručná, pretože v skutočnosti netreba ani slova. Už len tým, že dýchame a dýchate, že dáte ruku na srdce, tak je všetko hotové. Človek hľadá niečo vonku, a pritom tým sám je. A tam, keď dáme na prvé miesto našu jedinečnosť, ktorá nám práve v našej jedinečnej podobe bola darovaná zdrojom, a neumenšujeme seba, a nerobíme už kompromisy so životom a nehráme rolu svetského sveta, ale začneme žiariť pre to, kto skutočne sme, tak sa udejú zázraky i v našom žití na Zemi. Prajem nám celým srdcom, pozrite, celým srdcom, dušou, aby vás prevádzalo toto vedomie. A na teraz asi stačí. A v správnom čase sa ozvem znova. Kto cítite a chcete sa stretnúť so sebou skrze mňa, tak mi napíšte. Stále pokračujem v svetelných konšteláciách i s komunikáciou so zvieratkami. A to nové možno bude znova vidieť. I cezo mňa. Prajem nám nádherný čas. Všetkých pozdravujem. Majte sa nádherne, pretože život je dar a je teraz. A dôverujte láske, dôverujte životu, dôverujte samým sebe. Pretože naša jedinečnosť je tým najväčším darom pre vás, pre nás samých, pre každého z nás. Sme nádherní, sme milovaní a sme stvorení preto, aby sme si na toto spomenuli aj na Zemi. Krásny čas. Pozdravujem všetkých. A teším sa čoskoro ďalej.